Mesto momentálne sa nachádza vo veľmi zlej finančnej situácii. Mesto je výrazne úverovo zaťažené a zadlžené. Agentúra, ktorá hodnotí mesto, zmenila rating mesta a jeho výhľad na negatívny. Doma sme si robili poriadok a našla som video spred 5 rokov, kedy som sa uchádzala prvýkrát do dvoru našich obyvateľov. A tak som si povedala, že ukážem ľuďom, že viem splniť sľuby, pretože si uvedomujem, že čo najviac ľuďom v dnešnej dobe chýba, je práve dôvera v politikov. Sú často sklamaní a ja ich chápem. A práve preto, že sa snažím o prinavrátenie tej dôvery a nechcem, aby vyznelo slovo politik ako nadávka, tak som chcela v tomto videu ukázať, že to, čo som slúbila, som aj splnila. Po príchode na mestský úrad som zistila, že nebude to úplne jednoduché všetko zvládnuť. Vždy som v živote chcela po sebe zanechať nejakú stopu. Začali sme tým, že sme začali prehodnocovať všetky zmluvy, ktoré boli na úrade a tie, ktoré boli neefektívne, sme vypovedali. Viete, Prievidza bola hodne zanedbaná predošlými obdobiami, no takže nám dobre padlo, že sa Prievidzi začalo aj niečo robiť. Bolo treba zrušiť aj také zmluvy, ktoré tu fungovali 20 rokov, ktoré fungovali aj na osobných vzťahoch. Samozrejme muselo dôjsť aj k personálnym obmenám, pretože som chcela, aby úrad začal fungovať inak a potom so mnou prišlo aj mnoho mladých ľudí, ktorí zo začiatku boli prijatí s nedôverou, ale myslím, že ten čas práve ukázal, že vyrastli si schopní ľudia, ktorými sú veľkou oporou. Jedným z veľkých problémov mesta, ktorý bol v roku 2010, bol prázdny priemyselný park a toto bola moja najväčšia výzva, ktorá stála predo mnou. Pre mňa to bolo asi najťažšie obdobie, ktoré ma naučilo premôcť sa a ísť ďalej, pretože inak to nešlo. Bolo to nevyhnutné urobiť, ale snažila som sa o to v tých ďalších rokoch ukázať ľuďom, že to malo svoj zmysel. Že všetko to, čím sme si prešli, sme robili preto, aby sme to mohli zmeniť, aby to mesto mohlo začať fungovať lepšie. A je to vidieť, že Prievidza, odkedy je pani primátorka vo funkcii, sa dostala z toho najhoršieho. Agentúra Moody's, ktorá tesne pred nástupom do funkcie zmenila rating mesta na negatívny, už po prvom roku nášho pôsobenia vydala také opatrenie alebo rozhodnutie o tom, že mesto sa nachádza v inom stave a zmenila ten rating na pozitívny. O to sa veľmi snažím, aby raz, keď teda to moje pôsobenie v meste skončí, na to ľudia spomínali v dobrom a tie výsledky práce, možno aj také tej dlhodobej, koncepčnej práve nastavenia toho mesta, možno príchod toho investora. A ešte teda verím, že sa mi podarí urobiť aj iné veci, ktoré budú mať aj taký dlhodobejší význam. Nie len taký krátkodobý, že to ľudia vidia, ale naozaj to mesto nejako nastaviť a koncepčne ho rozvíjať. No sa preto mesto veľmi angažuje, veľmi obetuje. Ja by som to tak asi zobral, že je to ten jej koníček. Samozrejme som sa snažila ako žena aj taký ten vizuál mesta zmeniť a vnímanie mesta. A odstránili sme aj také stavby, ktoré boli na námestí a tak neslávne sa to nazývalo, že Budkovce, takže aj tie sú už preč. Ja som si vedomá toho, že mesto objektívne najkrajšie nie je, aj keď v tomto roku sa nám teda podarilo získať hodnotenie najkrajšie mesto roku 2015. Ale ja sa snažím o to, aby to mesto skutočne skrásnelo, aby sa hlavne ľudia cítili v ňom dobre. Nedávno ma potešilo, keď mi jeden človek povedal, že cezo mňa sa ľudia naučili mať radi naše mesto. Viac menej sa tu zmenil sa prístup mesta, čo máme informácie, finančné zadlženie sa znížilo, do mesta sa veľa investovalo, do priemyselného parku, ktorý je pre Hornú Nitru veľmi dôležitý. A teda v neposlednej miere aj tá charita, kde je výborná spolupráca medzi mestom a charitou. Musím povedať, že tá práca, ktorú robím, ma veľmi baví a myslím si, že je to na mňa aj vidieť. Nemám žiadnu záľubu, žiadneho koníčka a venujem sa iba mestu. Častokrát si kladiem otázku, že či tá práca má zmysel jednak s ohľadom teda na rodinu, na moje zdravie, ale fakt je, že keby som si položila otázku, že či by som to urobila znovu a išla do toho znovu, tak to znovu urobím, pretože to tak cítim. Ja sa veľmi teším, že dnes stojíme na tomto mieste, aj keď teda nie je dnes také krásne počasie ako obvykle, keď k nám prichádzali naši partneri z Broze. Plánujú vybudovať v najbližších 5 rokoch 600 pracovných miest, kúpili 25 hektárov pôdy, ale ich investičný zámer je oveľa väčší. A treba povedať, že tu nie je len o príchod jednej firmy, pretože na ňo sú naviazaní subdodavatelia a už dnes vieme, že plánujú stavať v priemyselnom parku ďalšie spoločnosti. To, že k nám prišiel investor, svedčí aj o tom, že sme mesto so stabilným vývojom.
pretože stabilný partner chce práve záruky aj tohto charakteru na druhej strane. Považujem to za svoj najväčší úspech, pretože okrem zdravia je práca to najdôležitejšie, čo ľudia potrebujú. Príchod spoločnosti Brose do nášho regiónu považujem za novú nádej pre tento región, za novú cestu, ktorou sa uberá. Čo sa mi nepodarilo splniť, sú predovšetkým otázky týkajúce sa dopravnej infraštruktúry. No a tieto cesty a tieto veci to práve vôbec nevyriešim. Z tejto úrovne nemám sílu to vyriešiť. Preto som sa aj rozhodla vstúpiť do veľkej politiky, lebo chcem pomôcť nášmu mestu. S tým kandidovaním bude toho mať viac zase určite, ale pre mesto Prievidza to bude veľké plus. Viete, najhoršie ten volebný systém nie je dobrý. To je známe, že keď sa volia strany a nie osobnosti. Takže naše mesto už nemá teraz tam prakticky nikoho, kto by nám pomohol. Však preto aj vyzerá, že niektoré tie plány, čo sa robili, aj ten obchvat mesta Prievidze, len kvôli tomu, že nemal to kto tam potlačiť. Jediná ja z regiónu, nielenže z Prievidze, z regiónu, mám reálnu šancu sa do toho parlamentu dostať. No keď to neskúsim, tak to nezmením určite.